No. Nepo. Žeňo, No to čo ma ty kokot. počkaj. Nemáš tu fajčiť. Prelož toto. Thank you. A to máš preložiť, nie povedať. Aha. Ďakujem ti za Ďakujeme. to, že nefajčíš. Vám. A na Za to, že ihrisku. nefajčíte. Na ihrisku. Za to, že nefajčíte na ihrisku. Ďakujem vám. Teraz to Dobre. povedz po parusky. По-русски. Спасибо вам большое за то, что вы не курите на... Nekurvíte. Не курите на... И... Почkaj, jak slovo? На площадке. Pašatke. А у меня очень большой хуй. А Tak by si chcel ešte pozdraviť. Po rusky hovoril. Доминику Веберову хочу поздравить. А Мартину Аксамитову. А Кристину Кубикову. Rochňaka. Павела Рохняка. Пососать. Хуй ему хочу. А еще хочу приветствовать Загорову маму. А Зуску и его сестру. Я русский ММА файтер русский. Виталий. С России. Видишь, мышцы, мускулс. To nič. Muskos. Takže porozprávam troška teraz po slovensky o výžive. Takže mali by ste si uvedomiť, áno, vy všetci, čo ste tu, ukáž tu týchto ľudí, ukáž. Vidíš, takže takto. Mali by ste si uvedomiť, že není to iba o tom, cvičenie není o tom, že sa nasypete a proste prídete raz do posilky a ste veľký. Je to o tom, že sa správne vyživujete. Chápeš? No, čiže výživa by mala byť správna a mali by ste jesť každé 4 hodiny a vaša strava by mala obsahovať dostatočné množstvo bielkovín a tukov a kalórií hlavne. Lebo kalórie to máš energiu a z toho vlastne sa rastie aj hmota. Čo ty cez dneska nejedol? Ja som ešte nejedol a to ma veľmi mrzí. Asi sa spuknem zás o 4 kg. Máš tu muchu. Muchu? Hen, som ju odjebal, hen. Ty kokot. No. A ešte vám chcem porozprávať, že tu sme s kamarátmi teraz vonku. Tu sa s kamarátmi bavíme. Boli sme v Infi včera. Infi sme boli. Teraz si bavíme, víš, kamaráti. Lojzo. Ukáž Lojzo, ukáž. No, takže potom máme tu barazerské hračky. Áno, môžeš ťahať, áno, víš. Tu môžeš ťahať áno, dozadu, dopredu a do boku, vieš. A to máš vlastne, to je aj posilka, to máš vlastne ako takú posilku, víš. To áno má asi také 3 kg to áno. A to môžeš ťahať hore, dole, do boku, vieš, chápeš, ne? No toto je dobrý cík na chrbát, toto. Ešte si môžeš takto láhnuť, ale nebudem to ukázať, aby som roztunul máte. Ale potom, poď sa. Potom tu máme... Koňo. Potom tu máme tohto koníka, tohto môjho kamaráta Ponika Pegas. Zdravie Matthew Konička. Na tomto koni môžeš robiť barzeké tricepsové zdvihy, víš, tak tricepsové zdvihy, to máš tricepsové zdvihy. Potom to môžete vyskúšať robiť aj... Ahoj. No a môžete to vyskúšať takéto na chrbát, to máš úplne dobrý cík na chrbát, vidíš? Toto máš na chrbát. A potom čo ešte sa to dá robiť? Poďme ďalej. Čau, Ponik, čau. No, takže potom tu môžete vyskúšať tento strom je dobrý tiež na cvičenie. Tiež môžeš dať na seba ten strom, vidíš? Na seba, dopredu, dozadu a tak. Môžeš dať, kam chceš ten strom. Čau, Lojzo. Ten ukáž kamaráta môjho, ukáž. To je Adolf. No to je Adolf Hitler. No, takže, čo mám ešte ukázať? Ešte hento. Ešte aké cíky tu máme? Ešte toto.
Ale toto je neviem. To máš na triceps, na biceps, všetko. Toto není na triceps, ne? To není na triceps, či? Ja že zdvíjaš zo zeme. Zje zo zeme? No jasne. To robí takto? Áno, vlastne to máš tento cvik, ne? Už takto to točíš, ne? Takto. Ty sa točíš, ne? A to máš tiež dobrý cvik, ne? Či ako? Asi áno. Áno? A víš, to máš aj na rovnováhu vlastne, vieš? Máš na triceps na rovnováhu, hen. Napríklad kliky sa to dajú robiť, víš, takto, hen. A takto sa točíš pritom. A to vlastne na to, aby si vedel udržať tú rovnováhu, vieš? Rovnováha je dôležitá aj v živote proste, musí byť rovnováha, musí byť Tak trávce. vyskoč na to a trošku sa udrž, ne? Že nám ukáž nejaké tie cviky. Ja neviem, čo mám ukázať ešte, kamarát. No, veď sa postav na... Ukáž cvik. Čau. Áno, ukáž cvik, ukáž nám. Máš Dobre, kámo. dobre, ešte niečo. Tu máš kamaráta, ne? Tu môj kolega ukáže vám pár cvikov, zo pár cvikov. Tak to- Víš, toto je na triceps, toto je na triceps. A vlastne to je jak keby si ťahal klapku dozadu, vieš. A ešte máš, toto máš, čo ešte máš? Mám tu koverec z Anglicka, mi čavo predal. Toto lavička. Dám mi tomu certifikát. A ukáž ich. Natoč ich. Povedz Čo? niečo. Som pristala toho, že pošla ma dať vole. Čo ti mám rozprávať? Obrovské zmeny tu sú. Bo som mal kamaráta v Anglicku, aj táto už sa veľa vecí zmenilo. Ale táto origína. Ty si frajer, vážo. Nechce lepšia, to o Jak sa volá? 30% minimálne. Pištaláka to už ma rozumie. Píš na lákateľ, čo rozumieš? Dobre. A povedz ešte niečo, povedz. To mi čavo predal túto ten koberec a to je z Anglicka. Dal mi tomu certifikát a čo ti budem vyprávať? A čo ti bude vyprávať? A čo ešte povieš? Koľko máš rokov? Koľko máš rokov? Ja som 38 ročný teraz. 38 ročný? Baby? Oslavujem teraz výročie. Áno, kde oslavuješ? Wi-Fi? Infinity? Či v Destination, povedz. Nerozumieme teraz, bo tu máme osadu Pletanovce, čo je trochu... Dolné Pastuchovo, ne? Akože je to... Na Bielej Ameriku, ne? To sa zmenilo, že 38% to tu sú. To sú žiarovky tu, také čibíry by sa to volá, takže som to montoval s Trchejom, to je môj člen kapely Tuna. A potom ešte sú... Dobre, ešte. Že toto robím so cykličkárom, keď už má fakt na Ten nejaký rocker, alkohol. hej, toto spozor. Parašutisto môj a ten, keď Čo ti nevládne, slávy tak sa toto? hodím do zadu a ešte tu transformuj a to sa nevie pretransformovať na každú pesničku, takže to je všetko. Daj nejaký tanec. Ukáž tanec. Daj. Čapáš, ty mám ukázať, čapáš, Oj, čapáš, ty mám ukázať. Jasné, daj ešte. Neukážem ti, bo mafia vie, kde bývam, takže Kto vie, kde bývaš? mafia, takže ti nemôžem vyprávať už viac. Neboj A sa, ne? docela vtipný kamarát to má, ne? No. Z posilky. Koľko cvičíte, chalani, povedzte? Ja cvičím tu akože robím kliky na tom, aj klipy tu robím. Klipy? Filip, Toto je naša kamera že je však on je vtipnejší ako A ty. ešte tu musíte robiť, že keď si chcete fotiť tu interiér a tak ďalej, takže 2 € mne a keď akože vanie a tak ďalej, môj dadeho a tak ďalej, takže to ide tu na 3 € obline. 3 € vstup, ne? O, blín. Vstup na hodinu, ne? Takže To máš aj do Wi-Fi. nemôžem ti viacej vyprávať teraz. Nemôžeš? Prečo? Mafia, kde vie, kde býva. Máte vie, kde bývaš? No, A kde- takže to som už hovoril. Takže ja bývam v osade Pletanovce, tu je tretí dom zľava. Tuto tu je takéto luxusné a to indiáni od nás odkúkali, bo našli plány pod Lomnickým štítom. Takže čavko. Žeňo, nechceš sa s nimi odfotiť, akože nových kamarátov si našiel. Dobre, tak čaute. Pozdrav všetkých. Dobre, budem pozdravovať tu na Trchveja. Čaute. Dobre, vypni to už.